MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Ahoj. Nazdar. No, kde vidíte, ísť von. Smola. Karanténa. Von kliko, vidíte, že do karanténa. No, že druhý mistil, že idú jesť. Čas a volaj si. Ale však sa nepíte o to jedlo. Už sú vysečke, už papajú. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.